Čaute ľudia, tu je Eritrio a vítam vás z nového videa z hry Brawl Stars. Dneska tu bude 10 vecí, ktoré má každý hráč Brawlka rád. Hej, čiže nemá ich rád. Takže poďme hneď na prvú vec. Ako prvú vec tu mám win tradenie. Pre tých, čo neviete, čo je to win tradenie, tak win tradenie je na vysokých trofeách, ako mám napríklad tu Nigel, tak ľudia sa spolknú vlastne v tej hre a naražujú na niekoho a spolu vlastne týmujú a potom sa dohodnú vlastne v tej hre, že kto vyhrá, kto bude druhý, kto zabije v zóne, kto sa nezabije v zóne a td. Toto je prvá vec, ktorú ľudia nenávidia. Druhú vec tu mám. Áno. Takže, ako druhú vec tu mám, keď pušujete vysoké trofeje, hej, proste vy máte veľa prestíží a td. Ale matchmaking vám dá typka, ktorý má jeden prestíž. A to na Edgara. Hej. Proste bad randoms. Je to vlastne, ale je to bad randoms Edgarovi bad randoms. Takže toto je druhá vec, ktorú každý hráč Brawlka nenávidí. Ako tretiu vec tu mám. Takže, tretia vec, ktorú každý nenávidí, keď kamaráti vás trolia. Keď ste na nejakých vyšších trofejách, hej. Nemusí to byť samozrejme tu bola small, ale možno aj trolia, ako napríklad Juan Carlos. Takže to je tretia vec, ktorú každý hráč nenávidí. Ďalšia vec, ktorú všetci nenávidia, tak je to, keď hrajete s kamošom Brawl Ball, alebo s randomami, to je jedno. A typek má pred sebou otvorenú bránu a zrobí toto. Proste, prečo? Proste, on sa nevie trafiť, reálne má otvorenú bránu. Toto je ďalšia vec, ktorú všetci nenávidia. Ďalšia vec je to, že keď máme túto mapu Showdown a ja tú mapu milujem, hej, teraz ju nemám rád, ale keby som tú mapu mal veľmi rád, ona končí za 12 minút, ja si to nevšimnem, odjdem na vecko, prídem, ale no už tu není a je to taká úplne šitná mapa. Toto je ďalšia vec, ktorú všetci nenávidia. Proste, ja mám rád Caventure, chcem to pušovať Shelly alebo Bulla. A on proste pôjdem na vecko, alebo pôjdem sa nájsť. Oni to zmenia počas toho. A ja prídem. Dobre, Supercell, no. Tak, čo už s vami? Idem asi spať. Takže to je ďalšia vec, ktorú každý nenávidí. Ďalšia vec, ktorú tiež veľmi veľa hráčov nenávidí, je to, že napríklad šetríte si na nejaký skin, ktorý je, dajme tomu 2 dní v shope. Hej, vy si myslíte, že napríklad stojí 99 gemov, ale on nestojí 99 gemov, ale stojí napríklad 109 gemov, hej. A vy prídete do shopu, hej, teraz tu není, alebo napríklad našetríte si na túto oferku, na toho Pirsa. Vy si myslíte, že to stojí 59 gemov, tak si našetríte 59 gemov a on to stojí 69 gemov a vy už nemáte ako získať tie gemy. To je ďalšia vec, ktorú veľa ľudí nenávidí. Ale môže sa stať aj to, že vy máte veľa gemov. Hej, len si nevšimnite, že za koľko dní to končí. Nekúpite si to, budete chcieť si to kúpiť až neskôr a potom pôjdete do shopu, že si to idete kúpiť a zistíte, že tam není. To je tiež veľmi blbé a tiež vec, ktorú nenávidia hráči.
Ďalšia vec je taká vec, ktorá sa teraz už moc nerieši. Ale je to tento Megapik. Veľa ľudí ho už nehraje, lebo je to o ničom. Celkovo klubové eventy v poslednej dobe sú o ničom. Ale keď to bolo v tom piku, že to hral každý, a vy ste bol v nejakom klube, že vy ste bol proste grinder, ktorý hral, proste dával z tých, neviem, 20 vinov, stále minimálne 18 vinov, hej. Ale mali ste proste v klube typkov, minimálne 10-15 typkov, ktorí proste nehrali. Alebo keď zahrali, to že jednu výhru z 20. Ja som už na to zvyknutý, ale aj tak Megapik sa už bez nerieši. Toto je ďalšia vec, ktorú veľmi veľa ľudí hrajú. Ďalšia vec je taká, ktorá sa mne dosť často stáva. A to je vec s týmto pinom. Proste vy hrajete najlepšiu hru svojho života. Alebo najdôležitejšiu hru svojho života. A vy potom zistíte, a vy potom hrajete a zrazu ping. A vám sa vypne Wi-Fi. Hej, alebo hrajete solo, dajme tomu, hej. Vypne sa vám Wi-Fi, vedľa vás je Shelly, ona uvidí, že sa nehybete, príde ku vám a ste mŕtvi, hej, a dostanete, neviem, minus 15, minus 20. A potom sa je také nervy, že rozbijete celý počítač, alebo mobil, alebo tablet, na čom hrajete, hej. Toto sa osobne mne stáva veľmi často. Takže to je ďalšia vec, na ktorú som si zvykol. Nemám na ní nervy už. Čítam to extrémne. Ale zvládam to. Takže to je ďalšia vec. Ďalšia vec je tá. Ako napríklad tu v prípade Nige alebo napríklad Sirius. Hlavne Sirius bol free. Dajme tomu prípad Nige. Early accessy. A keď neviete, čo to je to, že Brawler sa nedá získať za kredity. Dá sa získať za kredity až z novou sezónou a toho Brawlera dajú 13 dní pred tou sezónou ceca. Hej. A ľudia, čo proste si môžu kúpovať, čiže majú paysafky alebo kreditné karty, tak si to môžu kúpiť. A proste skoro stále je to, že tí brawlery, keď ešte nie sú za kredity, sú tak OP, si to proste nedá. Veď preto ja som ju púšol tú Nigeu. Ja keby som ju mal až teraz, či ako za kredity až, tak aby som tak vysoko nedal určite. Na 100% by som nedal tak vysoko. Hej. A proste potom, keď príde za kredity, nerfnú toho brawlera tak, že proste je tragický, alebo proste už ho sa naučil kantrovať ľudia. Čiže to je ďalšia vec. A už predposledná. A posledná vec je to, že všetci ľudia, čo pozerajú na toto video, tak si myslím, že nie sú šťastní, keď po takomto mojom víkende nedajú mi odber alebo like. Čiže by som bol veľmi rád, prosím vás, keby ste mi dali ten like a odber, aby som mohol streamovať a natáčať čo je ešte lepšie videá pre vás, aby sa vám páčili. A kľudne napíšte do komentárov a dal som aj príspevok, kde je hlasovanie, o aké hry chcete, aby som natáčal mimo Brawlka. Tak dajte tam nejaký hlas alebo napíšte koment a asi sa držte. Zajtra je Veľkonočná nedeľa, v čase, v ktorom to natáčam, tak choďte si posvetiť košíky, užite si čas s rodinou a majte sa.